nehnevajte sa, nehnevajte sa. Ja mám, je tu kamera. To mňa nezaujíma. Ale je tu zakázané, chalani. Ale čo je zakázané? Ja si môžem svojvoľne natáčať, čo chcem. Ale tu je zakázané. Ale to mňa nezaujíma, vy ste ma bezdôvodne zastavili. Chalani, tu je zakázané. Ale to mňa nezaujíma, Ukážte mi na kamerovom systéme. že som niečo ukradol. Chalani, tu je zakázané natáčať. Ale to mňa nezaujíma, chápete? Ako zakázané, tak je nenatáčanie? A kde to tu máte vylepené, že niečo prečiarknuté, že sa nesmie Je to natáčať? vonku. Hej, áno. Ale toto nie je foťať, to je telefón, pozor na to. Chalani, nehnevajte sa, no. No to mňa nezaujíma. Hej, mlieko, Mlieko vidíte, delikátne, nie? ktorý kartón, ale to má blokované 11. No tak asi dnes tam pri vrchu bude to jedno samostatné, čo blokovala a potom doblokovala ďalších 11. Áno, je tu jedno. No. A položili sme ho do krabice, do kartónu, aby ste vedeli. Ale 2, 4, 6, 8, 10, 12. No a 11 plus 1 je 12. Som vytiahol. Jedno, hej, No, áno. hej. 2, dobre. A Coca-Cola 2. Nie, 2x2 litre. Ale toto pekne zavaliť aj do tej Milka tašky. 2, 4, 6 minút, hej. 3, 6. Ty kokos. Človek, keď sa nudí celý deň, tak na Fajron spraví robotu. A však nechaj tak. Ďakujem sa. No, 6 minút, no. Ale to pekne aj sprasíte do toho. Ale dobre si proužijem. Ríša dlhozrná, hej. A ešte sa pozrite do tej ríže, či náhodou som ich nebol v kabinke presypať, nejakú dračiu do hentu. Ríša dlhozrná, hej. Dobre. Normálne. Brez je tu. Brev, hej. No nechaj tak. Dvakrát, hej. No. Vajíčka. Ale však nechajte tak. Za to, že máme väčší nákup, nám bolo No, povedané. tak aj väčší, hej, a... A potom kaplo to, že pán nestíha sledovať kamery, no. No. Dobre, perky, hej. Saláma, na čistenie hygienické uši, hej. Na horčicu uši. Ten modrý riešenie. Každých sú po 2 a jeden obyčajný modrý. No, hej. S cukrom, aby sme sa rozumeli. 2, 4, 7, áno. Hej. 7. Tieto vianočné ozdoby. Áno. Hej. No, aj to by trebalo zrátať. Tie kurčatá si stehná, teda, Áno. hej. A vajíčka, Vajíčka si tu. linér toto, hej. Aj tie rozbáte, či náhodou... Kredit. Áno, ktorí už mi nechcú aktivovať. Ja viem, že to nie je vaša Budú vina. vám aktivovať, čo by nie, chalani. Však ja viem, že to nie je vaša vina. No, Keď to bude po 9, keby ste dobre, potom dobre, díky vám. Jasne. Ja to tam zbalím. Na druhýkrát spravíme 10 € na Kuba. Nie, na budúce spravím 300 €. A prídem za 10. Dobre, chalani, díky vám. Mám... Mal som podozrenie, čo ste boli na drogerii, hej, tam. Sme hľadali čo si. No a čo? Mal som podozrenie na drogerii, preto som vás Že zobral. patričinky sme ukradli. Chlapi. Aha, vidíš, a teraz sa usmievaš. Je to tak? Je to tak? No. A čo, jaké podozrenie? Platové tyčinky tam boli a toto tam bolo. tam Ale si projeb na to. Počúvajte. Dobre, zváte nám to, vedúci, my sa ponáhľame. Hej, dobre. Mne deti pláču doma. Počúvajte, chalani, preto som vás zobral, hej. Preto nosím 200 € v peňaženke vždy, keď idem do Teska, aby som tu krádol nejaké kokotiny. Platové tyčinky. Dobre, chalani, díky vám. Počuješ. Na tej drogerii, tu hneď na kraji. Tam som. Hej, preto. V živote som nemal potrebu krádnuť. A to som bol v rôznych životných situáciách. Radšej som si otrhol od ruby. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Aj my. To som chcel povedať. Preto som